horským behom a horským maratónom a ultramaratónom. Tomáš Kačmarčík má pred sebou veľký cieľ. Už o pár dní absolvuje jeden z najťažších pretekov sveta, beh okolo Mont Blancu. Ja som sa prihlásil na trať, ktorá má 101 km a 6100 metrov výškových sa nastúpa. Motivácia mu nechýba, má veľké odhodlanie a srdce bojovníka. Tak ja sám som sa hlavne motivoval a tá príroda, ktorá tam je to niečo iné, ako je u nás v Tatrách. Na Slovensku už absolvoval niekoľko 100-kilometrových pretekov, zvládnuť prevýšenie v Alpách však bude iná zaberačka. Sám neviem, čo ma čaká, čo mám od toho čakať. Proste do prípravy som dal dosť veľa času. Tomášov jednodňový tréning vyzerá asi takto. Smokovec, Skalnaté pleso, Malá Svišťovka, Zelené pleso cez Zamkovského chatu späť do Smokovca, celkovo 34 kilometrov. 2 dní trénujem, jeden deň mám voľno, predtým som šiel 3+1. Už teraz je toho troška menej, vlastne týždeň do preteku. Pri ultramaratóne Tomáš pochopil jednu dôležitú vec, a to hneď na začiatku. Jednoducho, keď si myslíš, že už úplne vôbec nemôžeš, tak ešte vždy minimálne 8 hodín môžeš. A asi to aj tak bude. Telo dokáže neskutočné veci, keď zároveň musí byť aj pripravené. Ale keď to vzdá hlava, tak to vzdá aj telo. O tom to je. Každý pretek mu dáva skúsenosť, ktorú mu nikto nevezme. Aj na vlastnej koži pocítil pády, keď mu telo vypovedalo službu. Toto bol taký zlom, že fakt tam ma vyplo úplne strašným spôsobom a kilometr pred cieľom to by človek povedal, kilometr sa aj doplazí. Ne, tam proste koniec dosť. A zase takéto zlé, dá sa povedať, skúsenosti sú tiež skúsenosti a to vás posunie vlastne ďalej. Že trebalo tej vody troška viacej zobrať alebo nejakú otyčinku viacej. Ak sa behajú dlhé trate, energia sa jednoducho musí doplňať. Niekto ide na ďatloch, niekto na hrozienkách, ja si berem rád na tréningy hrozienka, nejaké mysli, tyčinky a v podstate toto kombinovať plus v závere už potom aj tie energetické gely, ktoré veľmi pomôžu na občerstvovacích stanicách, polievky. Tie sú veľmi dobré, pretože tam je kopa soli, ktorá vlastne pomôže predísť krčom a doplňať magnéziové tablety nejaké alebo tekuté magnézium. Na záver nám len ostáva veriť, že Tomáš Kačmarčík sa medzi 1900 ultramaratóncami nestratí. Neviem proste pretek nejak vzdať, to by som sa musel asi zrániť, alebo by ma musel niekto stiahnuť v stráte kvôli niečomu. Jeho cieľ je hlavne dobehnúť, stanovil si čas do 17 hodín. 28. augusta mu držíme palce.